No, kam sa hrabe naša očkovacia lotéria? U susedov vo Viedni motivujú k očkovaniu oveľa rafinovanejším spôsobom. Bordel s názvom Fun Palace ponúka nasledujúcu akciu. Ak sa dáte u nich zaočkovať, môžete stráviť pol hodinu v saune s vybranou spoločníčkou. A to prosím pekne úplne zadarmo. Vo vakcinačnej ponuke sú aj Slovenky, však kde by chýbali. Ema, Silvia, Mira, Romana a určite aj ďalšie. No, ja to len tak chcem rozbehnúť, túto tému, lebo tam také veci mi prichádzajú na súvislosti, nie no bordel. Zdôver sa nám. No tak bordel a píchať, myslím, inekcie samozrejme, áno. Ale nechcem to naozaj rozoberať, ale je toto rozhodne v tej Viedni vysoký nadštandard, nie, táto ponuka. Len to podľa mňa nedotiahli zase do konca, lebo si predstavte, že by Miriam a ja neviem, Romana, ktoré tam sú aj všetky ďalšie, očkovali v podstate všetkých chlapov, ktorí nám prídu, takým tým spôsobom, že by boli v kostýmoch sestričiek, to je taká tá milostná predohra. A či chce ten muž alebo nechce, taká to je predohra, dnes sme sestričky, tak akože len inekciu a bola by to vakcína. Nie, nebolo by to super? To by dotiahli do konca. A už keď sme pri tom, bordel je vždy tiež lotéria. Áno. No ja som napríklad išla z očkovania a nedaleko tej očkovacej miestnosti stál jeden pán a hovoril, vy ste sa boli očkovať? A hovorím, áno. No viete čo, a uvedomujete si, že to môže mať aj následky? A ja hovorím, aké následky to môže mať, prosím vás? A hovorím, no dlhodobé, veď napríklad môže sa stať, že nebudete môcť mať deti. Treba uznať, že to bol geniálny marketingový ťah. Oni dajú zo pár vaučov do sauny, no pardon, zo pár tisíc vaučov do sauny, ale na druhej strane majú reklamu na celý svet. Celý svet o tom písal. No. Koľko by museli zaplatiť, aby, čo ja viem, New York Times a Nový čas a o nich napísal. Ale tak to dosiahli, že celý svet sa nimi zaoberal a ja som si uvedomil, že to je vlastne stará, osvedčená taktika všetkých ľudí, ktorí sú majiteľmi alebo prevádzkovateľmi bordelov. Musia z času na čas prísť s neodolateľným promo, s neodolateľnou akciou. Mm-hmm. Napríklad musia zvolať protesty na 17. novembra. Je na tom niečo, čo hovoríš? Ja sa musím priznať, že jednak poznám Emu, Silviu, Miru aj Romanu. A bol som tam a je tam slogan. Ale len overiť. Je tam slogan v slovenčine. Ja len citujem teraz, že ak sa dáš pichnúť, aj ty si pichneš. Ja tomu nerozumiem, o čo ide, ale je to tam napísané. Ale to je to, čo som istotu, sa ja bála povedať. Ale pre istotu som sa objednal do Vianoc. Mám 27 dávok. Pre istotu, jasne. Budú strašné vlnobitie, vraj. Tie vlny budú chodiť teraz. No. Ja by som na to u nás išiel trošku inak. Ja by som túto akciu zmenil na to, že v saune, ale s našimi politikmi, že na pol hodinku saune s Matovičom, Sulíkom a Remišovou. Jednak nechali by sme ich tam, kým by sa nedohodli. A verte, že tam ten čas letí veľmi rýchlo. A druhá vec je, že boli by sme tam s nimi a mohli by sme sa my chvíľu dívať na nich, tak ako oni vidia nás, že s holou ryťou a keď im prihorieva. To by bolo. Predstava, čo sme tu už všetko vymysleli, že? Predstava, že je pol hodiny v saune nejaký náš politik s nejakou sexuálnou pracovníčkou, tak vo mne to vyvolá, že tá sexuálna pracovníčka mu pol hodiny by rozprávala. Ale netreba sa hanbiť. Za žiadnu prácu sa netreba. Naozaj sa netreba.